Tomu nového videa z Minecraftu a dneska si zahráme Bed Wars a Soula ešte k tomu. A toto je na Bedrock verzii, ako môžete vidieť. A idem na to. Tak zatiaľ tu idem. Tak ideme na Soula. Ešte 7 hráčov, zatiaľ tu idem skúsiť ten parkour. Čo tu je? Tak, jeden jump, druhý. Tak, za 10 sekúnd štartujeme. OK, som tu. A tam to ešte pokračuje. Toto bolo nechtiac. No rýchlo sa spavnem. Teraz, kde to je? Je tu. Tak sem idem. Ja tu musím ísť sem. A zatiaľ sa tam tu spavnulo 8 železa. Idem obrniť posteľ. Musím meč. Tak. Dáme sem nejako tak. A ešte by som to tu ešte dal. Idem pre železo. Asi sa pôjdem prestavať pre ten jeden dia, aby som si to vylepšil. Ideme sa stavať. Žltí boli eliminovaní. Nejako rýchlo. Tam je nejaký dinosaur. No sem dám takto. OK. Idem to upgradenúť a môžeme dávať už potom zlato a vylepším sa. OK, a teraz sa nám tu bude spawnovať aj zlato. Ja to zatiaľ... Týpek. Robím tu na to taký prank, že tam bude vlna. Aj keď mi zničili posteľ. Keď zlato. Teraz nemôžem zomrieť. Tak, ešte sa budem musieť prestavať na stred. Ten, neviem, kde je asi tam. Potrebujem tak, aby som mohol mať fireball. Poď. No, idem na ďalšiu hru. Ale to by mohlo byť asi nejak... Asi to Just Build. Skúsim, čo budem aspoň top 3. Skúsil by som tu aspoň 3 hry na tomto serveru. Tu máme toto, New Game. Ja nechcem mapu. Dáme back to hub. A teraz by som si dal asi
Kde to je? Tuto to máme Just Build. Solo. OK. To kto stáva? Toto je niečo vianočné asi. Čo môže byť tu? Alebo to je iba čierny blok za tým. Dáme si snežný strom. Ice Castle. Tak si asi zoberiem ten Ice. Dáme sa tieto všetky 3 druhy. Mám na to aspoň 5 minút. To je jedine dobré. Tak. Takto si to dáme. Zatiaľ to asi nevyzerá ako hrad. Dáme som asi nejaké okno. Sem to nechám. Sem by som dal to okno. Tam by som dal potom sklo. Nebude to síce najlepší hrad, ale aspoň toto tak. Takto. Nejak tak. Dajme som sem tento lad normálny. Čo tomu ešte chýba tuto? Je tam chýba tuto vchod dozadu. Ja to neviem, či by to obránilo niečo, tento hrad. Blue Ice. Tak. Sem dám ľad. To vyzerá zle. A sem dám takto bez skla. No, nemám na to čas. Nemôžem urobiť dieru. Ja mám nápad. Ono to nie je. Počkajte. Nejak takto. Dám sem takto 4 rohy a tam budú stoly. Ale namiesto týchto dvoch by som dal asi nejaké iné veci. Tuto asi niekde crafting a tuto posteľ. Mám sem takúto modrú, aby to splňovalo aj tému. Modrá je taká ľadová. To sa dá vykraftiť. Co tu môže byť také? Toto. Nejak tak.
Ale sem by som dal asi nejak crafting table a nejaké čestky. Nejak takto. Sem by som dal nejaké slaby. Asi tieto sú najlepšie. Tak. Vyzerá to dobre? Akože je to ľadový hrad, ale je to lepšie ako... je to good. Nestihol som. Toto je čo? Vlastne to nesplňuje ani tému. Vôbec to nevyzerá ako hrad. No, tam to vyzeralo ako dom, ale podobné to je. Som zvedavý, že kto vyhrá. Toto robí sklo. Ale asi sa budem môcť dívať, keby tu bola dole voda. Dáme great. Mne sa to páči. Aj tá kombinácia bone blokov a ľadu. Toto vyzerá skôr ako nejaký yeti. Ako toto? Čo používal? Bariéry? Alebo structure void? No toto som nič asi nedal, dobre. To vyzerá dobre. Great. Game over. OK, mám jedno. Ja som na prvom mieste. A to je bolo z dnešného videa všetko, vítame. Uvidíme sa u ďalšieho videa, tak čau.